My sme samozrejme pomohli Ukrajincom, ale zároveň treba povedať, že za posledných pár rokov sme asi najviac v histórii samostatného Slovenska naštartovali obranný priemysel a aj výrazným spôsobom posilnili obranné schopnosti našej vlastnej armády. Prvýkrát vlastne investujeme 2% hrubého domáceho produktu do našej vlastnej obranné schopnosti, čo je veľmi dôležité z hľadiska záväzku voči Severoatlantickej aliancii. Ale celkovo sme sa v Európe zobudili po ruskej agresii voči Ukrajine, že potrebujeme posilňovať našu obrannú schopnosť a to súvisí aj s podporou obranného priemyslu. Tu máme na Slovensku silnú tradíciu, čiže má to aj ekonomické dôsledky a ja podporujem každý krok, ktorý posilní spoluprácu a súdržnosť obranného priemyslu v Európe, pretože je to aj šanca pre obranný priemysel na Slovensku a je to aj šanca obstarávať zbraňové systémy, nové technológie, lacnejšie a tak, aby sme zabezpečili rovnomernú obrannú schopnosť všetkých členských štátov Európskej únie. Čiže tento krok, ktorý tu chystáme, je krokom dobrým smerom a navyše je to aj taký politický signál voči tomu obrannému priemyslu na Slovensku, že tu je dlhodobý záväzok podporovať tú obrannú spoluprácu, pretože ruská agresia pokračuje. Rusko zbrojí exponenciálne. Tie výdavky do ruského obranného priemyslu rastú naozaj nie že 10-20%, ale 100-násobne z hľadiska percent. A my sa potrebujeme z oči v oči tomu postaviť, brániť, byť pripravený. Rusko napadlo minulý rok Ukrajinu, zajtra môže napadnúť niekoho iného. A jednoducho my potrebujeme byť pripravení konať, byť pripravení zásobovať nielen našich vojakov, ale jednoducho podporovať obrannú schopnosť aj v iných členských štátoch. Toto je príležitosť pre Slovensko, aby malo povedzme aj dobrý exportný trh v rámci Európskej únie. Treba sa toho chopiť.